Americkú Route 66 pozná každý. Ale viete, kadiaľ vedie tá slovenská? Ak sa chcete dostať do raja, je len na vás, akým spôsobom. Dá sa rôzne. Na aute, na motorke, na bicykli a možno aj peši. Americká Route 66. Písal sa rok 1924, keď cesta dlhá 4000 kilometrov spojila dva oceány a zmenila život miliónom ľudí žijúcim na tomto kontinente. Americká matka ciest im totiž nepriniesla len pocit slobody, ale mnohým dala doslova do ruky chlieb. Pozdĺž tej cesty vyrástlo veľmi veľa obchodov, motelíkov, benzínových čerpadiel, že zvýšila sa taká zamestnanosť. A hoci pod ťarchou moderných diaľnic takmer zanikla, jej kult existuje stále a je čoraz silnejší. Nečudo, je predsa na svete jediná svojho druhu. Rovnomennú cestu však nájdeme aj na Slovensku a práve tá americká je jej vzorom. Nedávno sme ju pri príležitosti ukončenia motorkárskej sezóny absolvovali aj my. Je krátko pred 7 hodinou ráno a prvé stroje za policajného doprovodu vyrážajú na cestu. Vyrážame na slovenskú Route 66. Vedie od Telgártu až po Šahy so srdcom v Lopeji. Od nížiny vás prevezie až do samotného raja, čím spája Maďarsko, Slovensko a Poľsko. Jej ciele však siahajú ďaleko za hranice miest, ktoré ju lemujú. Zníženie nehodovosti, vytvorenie nových pracovných miest, či športový, ale aj kultúrny rozmer majú byť cieľmi cesty za lepším životom. To je aj cieľom našim realizátorov, aby sme vyzdvihli to pozitívne, to krásne, to jedinečné, čo na tejto ceste je, aby sem ľudia prišli, aby tu boli šťastní, čo bude mať dôsledok aj na zlepšenie životnej úrovne obyvateľov tohto kraja. Je toho skutočne veľa, čo na ceste Slovenskom môže človek vidieť. Je to napríklad najstaršie ginko na Slovensku. Ďalej tu máme lipu kráľa Mateja Korvína. Táto lipa má okolo 700 rokov, hovoria teda dendrológovia. Ale aj množstvo krásnych zámkov, liečivých kúpeľov či legendami opradených miest, ako napríklad Zvolen či Krupina. Počas stredoveku tu bol veľký výskyt bosoriek. Kto vie, možno to boli práve ich čary, ktoré obdarili túto cestu toľkými skvostami, že priláka každého zvedavca. Atmosféru to má určite. Organizátor vybral veľmi peknú trať. Ale pozor, cesty na nej sú kľukaté ako osud sám. Aj preto je vždy na prvom mieste bezpečnosť. Motoristi, no najmä motorkári, o tom vedia svoje. Niektorí sú aj tí darcovia, ktorí jazdia. Motorku nie je problém rozbehnúť, ale zastaviť. Z tohto dôvodu dohliadal na jednu z posledných jazd tejto sezóny samotný farár. Som chcel trošku tak pomôcť po tej duchovnej stránke aj tej ceste R66, aby človek, ktorý príde tam na motorke, aby tam jazdil bezpečne a dá sa to, lebo výsledok je práve to, že všetci sme tu na zdraví. Taká príjemná, pekná trasa. Cesta je tu široko otvorená s náručou pre všetkých. Skutočne dáva možnosť spoznať Slovensko tak, ako ho mnohí ešte nevideli. A kto vie, možno sa raz slovenská Route 66 dočká aj toho, že jej absolvovanie bude rovnako ako v Amerike otázkou národnej hrdosti.